V 80. rokoch bola americká značka oblečenia športových topánok Nike tzv. Disruptorom, teda firmou, ktorá skvelým marketingom a dizajnom narúšala biznis zabehnutým značkám. Dnes je americká legenda, ktorú preslávil slogan Just Do It v pozícii mamútej korporácie, ktorú hryzie dravšia konkurencia a firma vlani musela po zlých výsledkoch a manažerských rozhodnutiach vymeniť svojho šéfa. Nike sa nachádza v procese reštrukturalizácie s cieľom vrátiť jej zašlú slávu. V tomto náročnom procese musí riešiť navyše obchodnú politiku amerického prezidenta Donalda Trumpa. Ten uvalil nezmyselné clá prakticky na všetky krajiny sveta. Týka sa to aj Číny či Vietnamu, od ktorých je Nike závislý. Trump na dovoz Číny postupne zvyšoval clá, ktoré dosiahli úroveň 145%. Sú to tak absurdné čísla, že v praxi znamenajú obchodné embargo. V prípade Vietnamu bolo clo pôvodne navrhnuté diletantským vzorcom vo výške 46%, ale to je už na inú debatu. Trump nakoniec na 90 dní clá pre 75 krajín sveta, ktoré sú ochotné vyjednávať, odložil. A našťastie je v tejto skupine aj Vietnam. Na toto obdobie bolo dočasne zavedené recipročné clo, len vo výške 10%. Firma Nike sa nachádza v epicentre búrky obchodnej vojny, kým technologické spoločnosti ako napríklad Apple si vedia vyjednať v Bielom dome výnimky, Nike také šťastie nemá a patrí v colnej vojne k najpostihnutejším firmám. V tomto videu sa pozrieme na to, ako vyzerá dodávateľský reťazec Nike a čo môže robiť firma uprostred colnej vojny. V druhej časti sa zameriame na firmu ako takú a zistíme, prečo o ňu spotrebitelia nejavia taký záujem. Sú za tým zlé rozhodnutia Nike v minulosti, ktoré sa snaží nový manažment zvrátiť. No a sponzorom tohto videa je Portu.sk. Investovať do akcií Nike môžete napríklad na Portu.sk, investičnej platforme pre jednoduché a efektívne investovanie. Možno vás prekvapí, že Nike je súčasťou aj známeho S&P 500 a tým pádom aj Portu portfólií na mieru. Na Portu ale Nike nájdete aj ako samostatnú akciu. A navyše v popise a komentári tohto videa nájdete aj link, cez ktorý získate 20 € a 3 mesiace bez poplatku, keď začnete z Portu investovať. Firma Nike je podľa dokumentov, ktoré odovzdáva americkej komisii pre burzu a cenné papiere, takmer v plnej miere závisela od výroby oblečenia a obuvy v Ázii. Dodávateľský reťazec výroby Nike v Ázii je komplexný systém založený na outsourcingu a diverzifikácii. Ten umožňoval efektívnu výrobu za čo najnižšie náklady a distribúciu produktov pre globálny trh. Nike nevlastní žiadnu fabriku. Biznis princíp spočíva v tom, že spolupracuje s nezávislými dodávateľmi, kontraktormi, najmä vo Vietname, Číne a Indonézii. Tieto fabriky Nike audituje, či plnia výrobné a etické štandardy a rokuje s nimi o cenách. Vo Vietname sa vyrába až 50% všetkých topánok, v Indonézii 27% a v Číne 18%. Čo sa týka oblečenia, pomer je trošku iný. Vo Vietname sa vyrába 28% oblečenia a doplnkov pre Nike, v Číne 16% a v Kambodži 15%. Celkový dodávateľský reťazec je obrovský a zahŕňa 657 fabrík, kde pracuje 1,2 milióna ľudí. Hrubý odhad hovorí, že 70-80% týchto tovární, približne 400 až 500 tovární, sa nachádza vo Vietname, Číne a v Indonézii, ale aj v Thajsku, Malajzii, Kambodži, no a na Filipínach alebo v Pakistane či Indii. Kedysi bola výroba lokalizovaná takmer výhradne v Číne. Značka Nike však prijala v roku 1995 stratégiu výrobnej diverzifikácie zvanú China Plus One. Vedenie si začalo uvedomovať až príliš veľkú závislosť na čínskych fabrikách, keď sa začali prejavovať rastúce náklady v Číne a najmä geopolitické napätie, ktoré rozpútala prvá administratíva Donalda Trumpa. Keď sa na mapu lepšie pozrieme, tak zistíme, že Nike má zmluvy s fabrikami aj napríklad z USA. Zazmluvnených má 28 fabrík, ale ide skôr o dokončovacie práce. Príkladom je americká firma CC Creations, ktorá zamestnáva vyše 300 zamestnancov a pre Nike na hotových tričkách dovezených z Ázie vyhotovuje potlač, grafický dizajn a sieťotlač. Ani tieto americké fabriky nepatria pod Nike. Sú to nezávislí dodávateľia, pre ktorých je Nike jeden z klientov. Zamestnávajú pár stoviek zamestnancov, pričom ázijské textilky zamestnávajú tisíce ľudí v každej fabrike. Mnohé z nich sú textilné giganty, ktoré vlastnia aj niekoľko desiatok závodov a Nike nemusí byť pre nich výhradným klientom, pretože v Číne či Vietname vyrábajú svoje produkty aj najväčší konkurenti ako Adidas, Hoka či Puma.
Výrobné fabriky vo Vietname sa v dodávateľskom reťazci označujú ako prvý stupeň a tie sú zasa závislé na tzv. Druhostupňových dodávateľoch. Sú to firmy, ktoré dodávajú polotovary potrebné na výrobu, teda podrážky, textíly alebo šnúrky. Vo Vietname vznikol celý mikrokozmos textilného biznisu. Výhodou je, že Nike sa nezaoberá výrobou, ale cieli len na vývoj produktov a dizajn, čo má preň vyššiu pridanú hodnotu. Návrhy produktov vznikajú v centrále Nike v Beavertone, v štáte Oregon, kde týmy dizajnerov, inžinierov a výskumníkov vrátane Nike Sport Research Lab vytvárajú koncepty, prototypy a vyvíjajú technológie. Tento prepracovaný dodávateľský reťazec Nike buduje do detailov od 80. rokov. Každý prvok v reťazci má svoj účel a funkciu. Globalizácia obchodu firme znížila náklady a dostala ju do každého kúta sveta. A zároveň jej zákazky pre fabriky v Ázii pomohli vyťahnuť z chudoby stovky tisíc ľudí, ktorí sa dovtedy venovali len poľnohospodárstvu. Textilný priemysel Vietnamu mimochodom predstavuje 16% jeho ekonomiky. Predstava, že clá prinútia Nike presťahovať výrobu do USA je takmer nepredstaviteľná. Prečo je to náročné? V Ázii, najmä vo Vietname, sú mzdové náklady výrazne nižšie, približne 2 až 3 doláre na hodinu. Zatiaľ čo v USA by bola hodinová mzda 15 až 20 dolárov za hodinu pri minimálnej mzde. Ekonomický analytik Peter Schiff na sociálnej sieti X povedal, že presun výroby do USA by pre Nike zvýšil náklady ešte viac, než predstavujú samotné clá. No a to hovoril ešte pri sadzbe 46%. To by viedlo k extrémnemu zdraženiu produktov, čo by znížilo dopyt. Podľa Schiffa by bolo lepšie, keby Nike pri tak vysokých clách radšej investoval energiu na potenciálne perspektívne trhy, ako je napríklad Čína. USA stratili väčšinu výrobnej kapacity. Rýchly návrat výroby do Spojených štátov amerických by bol ale pre Nike extrémne ťažký a nákladný kvôli nedostatku pracovnej sily, materiálov a infraštruktúry. Presun by nemal ani ekonomický zmysel. Výroba topánok a oblečenia patria k odvetviam s nízkou pridanou hodnotou, čo znamená, že výroba v USA by nepriniesla výrazné ekonomické výhody. Je totiž nelogické vrácať takéto odvetvia do USA, kde sa už kapitál investorov sústreďuje na odvetvia s vysokou pridanou hodnotou. Sú to služby či nové technológie, ktoré majú pre americkú ekonomiku oveľa vyšší zmysel. Podľa jednej americkej univerzity boli pred príchodom Trumpa k moci priemerné americké clá na obuv vyrobenú vo Vietname 13,6%, pri oblečení až 18,8%. Ak dôjde k ich zvýšeniu, pokojne len o 10% bude to vážny problém, a to najmä pre značky, ktoré sa už teraz boria s klesajúcimi tržbami. Nike je prvý v poradí. Je to firma s obrovskou históriou a brandom, ale u spotrebiteľov vybledol. Keď v marci 2025 firma prezentovala výsledky, musela priznať, že jej tržby jej medziročne prepadli o 9%. Hrubá marža kresla o 3,3 percentuálneho bodu na 41,5%, hlavne kvôli výrazným zľavám a výpredajom prebytočných zásob. To nie je obraz firmy, ktorá má názov súčasnej stratégie Win Now. Najväčšie obavy investorov ale nevyvolali samotné výsledky, ale výhľad do budúcnosti. Finančný riaditeľ Matt Friend uviedol, že vo štvrťroku fiškálneho roka, ten skončí v máji 2025, bude situácia ešte horšia. Spoločnosť očakáva pokles tržieb v stredných desiatkách percent, teda približne o 15%. Hrubá marža má spadnúť o ďalších 4 až 5 percentuálnych bodov, čo by ju zrazilo hlboko pod úroveň konkurencie. Uvidíme, ako výsledky dopadnú, ale pre investorov je kupovanie akcie Nike ako chytanie padajúceho noža. Od začiatku roka je akcia na mínus 24% a je najnižšie od roku 2017. Je zrejmé, že obrat k lepšiemu bude trvať o niečo dlhšie. No a kde sú korene problémov Nike? Začiatkom roku 2021 predstavila športová značka Nike jedný zo svojich najúspešnejších tenisiek histórie. Model Panda Dunk v čierno-bielej farbe bol podstou 80. rokom. Retro topánky sa stali okamžite predajným hitom. V centrále Nike v americkom štáte Oregon si manažeri medlili ruky a kultová firma prežívala v pandémii jedno z najlepších období svojej histórie. Rastli jej zisky, tržby aj marže. K rastu dopomohla streamovacia služba Netflix, ktorá zverejnila dokument The Last Dance o basketbalistovi Michaelovi Jordanovi. V komunite Sneakerheads, v USA sú to zberatelia tenisiek, sa oživila mánia okolo legendárnych Nike topánok Air Jordan a cez sociálne siete sa šírila do sveta. Vtedajší výkonný riaditeľ firmy John Donahoe, ktorý bol v tom čase na pozícii len rok, sa stal hrdinom investorskej obce.
To sa odrazilo aj v cene akcie Nike, ktorá od jeho nástupu na začiatku roka 2020 podrastla do konca roka 2021 o bravúrnych 140%. Donahoe prevzal vedenie v náročnom období od januára 2020, ktoré bolo začiatkom pandémie COVID-19. Jeho úlohou bolo pokračovať v digitálnej transformácii začatej jeho predchodcom Markom Parkerom. Parker bol starou školou, bol to uznávaný dizajner tenisiek, ktorý v Nike kariérne stúpal od roku 2006. Vedel tráviť hodiny testovaním odprúženia tenisiek vo výskumnom a vývojovom laboratóriu. Výsledkom jeho éry bol technologický pokrok, inovácie a mnohé prelomové produkty. Parker bol fanatik do kvality a funkčnosti produktov, preto Nike aj vďaka nemu dlhé roky určovala na trhu nové trendy. Jeho nástupca John Donahoe bol biznismen, ktorý k Nike mal vzťah, ale skôr cez Excelovskú tabuľku. Bol to obchodník, ktorého zaujímali najmä výsledky, optimalizácia a akciový trh. To sa odrazilo hneď po útlme v post-covidovom období. Jeho úlohou bolo transformovať predajné siete, zefektívniť spletitú organizačnú štruktúru Nike a vylúčiť maloobchodné reťazce z hry, aby si mohla Nike zvýšiť marže. Do istej miery mal prechod zmysel. Nike sa pustil do predaja produktov cez vlastné e-shopy alebo malé špecializované butiky s vyššími cenami. Ale tento krok sa ukázal ako nesprávny. Produktové novinky Nike boli často dostupné iba prostredníctvom aplikácie, čím sa vytratila fyzická blízkosť Nike k zákazníkovi, ktorá bola vždy dôležitou súčasťou jej kultúry. Donahoe ukončil zmluvy s veľkými reťazcami ako Zappos, Dillard's a Urban Outfitters. Tovar Nike výrazne okresal aj pri dodávkach do najväčšieho obchodného reťazca s topánkami Foot Locker. Kedysi produkty Nike predstavovali zhruba 75% celkových nákupov Foot Lockeru. V roku 2021 tento podiel klesol na 70% a v lani padol pod 60%. Miesto na policiach v obchodoch okamžite zaplnili najväčší konkurenti Nike. To znamená Adidas, New Balance, Puma a UGG. K ním pribudli Brooks, Hoka či Salomon a začali zožierať podiel Nike na trhu. Donahoe v centrálne firmy prepúšťal, znižoval náklady na vývoj a stopol projekty, ktoré podľa neho nemali finančný význam. Jedným z nich bol projekt samok šnurovacích topánok. Tempo vývoja nových produktov sa spomalilo, znížili sa náklady a zisk rástol. Preto hospodárske výsledky boli dobré v roku 2020 až 2022. Škrty však mali krátkodobý efekt, ktorý firmu dobehol po pandémii. Nike zrazu nemal v šuplíku dostatok nových produktov, ktorými by vedelo zabojovať o zákazníka. Donahoe najskôr vysvetloval nedostatočný pokrok home officeom vo firme počas pandémie, čo nebola pravda, pretože dizajneri, inžinieri a lekári športového lekárstva pracovali na vývoji nových produktov v centrále fyzicky od začiatku pandémie. Problém bol inde. Redukciou zamestnancov a konfliktmi s vedením firmy sa časť šikovných expertov zbalila a prešla ku konkurencii. Po čase sa nespokojnosť so šéfom zvyšovala, pretože kým vo firme sa prepúšťalo, on sám využíval firemné lietadlo aj na súkromné účely. Jeho plát bol vo výške $29 miliónov. V lani dostal padáka a celkovo mu Nike za 5 rokov vo funkcii zaplatilo aj s bonusmi cez $100 miliónov. Hoci za jeho obdobie Nike stratil market cap v hodnote 40 miliárd. Donahoe nevenoval dostatočnú pozornosť rastúcemu vplyvu menších značiek, ako sú Hoka, On Running a Lululemon, ktoré rýchlo získavali podiel na trhu. Nike sa sústredilo na tradičných rivalov, ako je Adidas, a ignorovalo nových hráčov, ktorí lepšie zachytili trendy, ako je dopyt po pohodlnej obuvi a udržateľnosti. Po prerušeniach výroby v Ázii počas pandémie, napríklad 10-týždňové zatvorenie tovární vo Vietname v roku 2021, Donahoe nariadil masívne zvýšenie objednávok, aby dohnal straty a uspokojil očakávaný dopyt. Nike predpokladalo, že dopyt po jeho produktoch zostane vysoký aj po pandémii a pokračovalo v agresívnom nákupe zásob. V roku 2022 zásoby Nike zrástli o 44% na $9,7 miliardy, čo bolo najvyššie číslo za posledné 10 ročie. Ako už vieme, dopyt oslabil. V roku 2022 došlo aj k výrazným prepadom na burze v dôsledku zvyšovania sadzieb Fedom, hrozbe recesií a obrovskej inflácii. Nike bol nútený rozpúšťať nahromadené zásoby cez hlavy, čo sa podpísalo pod poklesom marží a ziskovosti. V lani sa snažil Donahoe napraviť, čo sa dalo. Na marketingu na olympiádu v Paríži Nike investoval balík peňazí a začal znova obnovovať kontrakty s viacerými maloobchodnými reťazcami. Vo veľkom nakúpil akcie vo firme známy aktivistický investor Bill Ackman. Ten drží v Nike 18,7 milióna akcií. Keď Trump odložil recipročné clá na dovoz tovaru o 90 dní, Ackman si vydýchol a povedal: "Ďakujem pekne v mene všetkých Američanov."
Naražal najmä na akcie Nike, ktoré od jeho nákupu stále nenašli dno a aktuálne je pri tejto investícii v mínuse 26%. V lani hlasy na odstúpenie šéfa rástli. V júli 2024 bývalý marketingový riaditeľ, ktorý pracoval pod všetkými 4 generálnymi riaditeľmi viac ako 20 ročia, nazval obdobie dnes už bývalého šéfa Nike ako epickú ságu ničenia hodnoty firmy, ktorej náprava bude trvať roky. V lani do vedenia firmy nastúpil nový šéf Elliot Hill, ktorý v Nike pôsobil od roku 1988, ale v roku 2020 z firmy odišiel do dôchodku. Hill je veterán, ktorý zažil začiatky firmy so zakladateľom spoločnosti Philom Knightom. Tu odporúčam mimochodom skvelú knihu o začiatkoch značky Nike, Shudo. V knihe popisuje Knight začiatky firmy v 60. rokoch, keď sa rozhodol vydať do Japonska, aby našiel dodávateľa topánok. Nasporil si $1500, 1000 mu dal otec. Kým dnes mladí ľudia lozia po svete bežne, v 60. rokoch to bola rarita. Keď sa stretol s japonskou firmou Onitsuka Tiger, nemal vymyslené ani meno vlastnej spoločnosti, ktorú na rokovaní zastupoval. Na porade narýchlo vymyslel názov Blue Ribbon, ktorú neskôr premenoval na Nike. Japonské topánky prezentoval obchodníkom v USA. Neskôr sa stal výhradným distribútorom Onitsuka Tiger pre západ USA. Keď sa Knight v roku 1971 so svojou značkou Blue Ribbon osamostatnil dodávok japonskej značky Onitsuka Tiger, najväčší problém nebolo zohnať nových dodávateľov z Tajvanu či Japonska, aby šili už jeho vlastné topánky na objednávku. Firma potrebovala nové logo a novú obchodnú značku. S nápadom pomenovať firmu Nike, čo je inak aj grécka bohyňa víťazstva, prišli jeho zamestnanci. Pôvodne mala značka znieť Dimension 6, čo sa mnohým nepáčilo. Najbližší zamestnanci na čele s prvým zamestnancom firmy Jeffom Johnsonom Knighta presvedčili, aby svoj názor prehodnotil, no a dobre urobil. Ikonické logo firmy navrhla študentka umenia Caroline Davidson. Návrh stal firmu smiešnych $35, dnes by to bolo asi $200. A dostala neskôr k tomu aj balík akcií, ktorý súčasná hodnota je približne $500,000. Dnes autorka tvrdí, že len chcela vystihnúť rýchlosť. Slogan Just Do It, jednoducho to urob, je jeden z vôbec najznámejších a najpopulárnejších sloganov v súčasnosti. Používa ho firma Nike a jeho pôvod je podivný. Gary Gilmore zavraždil predávača v obchode s potravinami a recepčného motela. Za to bol odsúdený na trest smrti zastrelením. V roku 1977 dostal trest smrti. Predtým, ako popravčia čata vystrelila, povedal zábijak toto: Let's do it. Tieto slova uviazli v hlave marketingovému expertovi Nike Danovi Wiedenovi, ktorý ho 10 rokov neskôr zmenil na Just do it. Slogán začala Nike používať v roku 1988 a bol taký úspešný, že si ho drží až do súčasnosti. Ešte sa vrátim k súčasnosti a novému šéfovi Elliotovi Hillovi, ktorý je vo vedení Nike len od septembra minulého roka. Nike je vo veľkej reštrukturalizácii a ozdravovaní procesov, ale aspoň to robí človek, ktorý sa v biznise skutočne vyzná. Hill identifikoval, že firma Nike stratila svoje biznis zameranie na šport, čo od nepamäti bola kľúčová súčasť identity. Jeho stratégia zahŕňa stratégiu obsesia so športom. To znamená dostať značku do športových klubov a najlepších líg sveta a podpísať kontrakty so športovcami, ktorí dokážu predať značku masám. Hill strávil mesiace návštevami veľkoobchodných partnerov športových líg a športovcov ako Michael Jordan, Cristiano Ronaldo či Serena Williams, aby posilnil vzájomné obchodné vzťahy. Na piedestál chce postaviť šport a športovca. Stratili sme našu posadnutosť športom. Keď sa posunieme vpred, postavíme športovca do centra každého rozhodnutia, povedal Hill v rozhovore pre magazín Fortune. To znamená, že Hill chce cieliť budúci úspech cez marketing a konexie so športom. Keď chce niekto hrať basketbal, okamžite si ho má spojiť napríklad s teniskami Jordan, ktoré patria do portfólia Nike. Medzi hlavné priority spoločnosti patrí oživenie vývoja a dizajnu produktov prostredníctvom postrehov od športovcov. Marketing chcú postaviť na rozprávaní úspešných príbehov o značke s cieľom vytvoriť emocionálne spojenie so spotrebiteľmi. V krátkodobom horizonte sa Nike zameria na 5 kľúčových športových kategórií: beh, basketbal, cvičenie, futbal a športové oblečenie. A hoci spoločnosť pôsobí v takmer 190 krajinách, Hill plánuje zintenzívniť svoje úsilie na 3 kľúčových trhoch. Ide o USA, Čínu a Japonsko. Nový šéf rozbehol nové inovačné týmy, ktoré majú v centrále prísť novým dizajnom a inováciami. Hill identifikoval, že Nike sa príliš spoliehalo na retro modely, napríklad Air Force One, Dunk alebo Jordan 1.
čo spôsobilo stratu atraktivity. Stratégia zvaná Win Now teraz zahŕňa rýchle uvedenie nových inovačných produktov. Zameranie na bežeckú kategóriu, kde Nike strácalo podiel na trhu kvôli značkám ako Hoka a On Running, a Heel plánuje vyčistiť trh od starších produktov, ktoré nezodpovedajú novej vízii zameranej na šport, aby obnovil exkluzivitu značky. V obchodnej branži chce redukovať zľavy a propagačné akcie. Hill tvrdí, že neustále zľavy, ktoré Nike v poslednej dobe využívala, znižuje hodnotu značky a deformuje celý trh. Zameranie na online obchod pokračuje formou vlastných e-shopov, ale Hill oživuje nové partnerstvá s tretími stranami, z ktorých jeho predchodca odstúpil po roku 2020. Firma má byť viac prítomná v obchodoch, pretože topánky sú špecifické aj v tom, že stále veľká časť spotrebiteľov si ich potrebuje omakať a vyskúšať. Hill pokračuje v optimalizácii dodávateľského reťazca, aby Nike mohlo rýchlejšie reagovať na dopyt a vyhnúť sa nadmerným zásobám, ktoré viedli k zľavám a strate exkluzivity. To, či sa Elliotovi Hillovi podarí schopiť značku, je otázne. Zaviedol však niekoľko stratégií, ktoré by mohli uspieť. Navyše Nike je fenomén, ktorý z myslí spotrebiteľov len tak nezmizne. No a nezabudnite, keď sa vám video páčilo, dajte mu like, a tomuto kanálu odber, aby ste žiadne ďalšie video nezmeškali. No a keď ma chcete podporiť, môžete mi napríklad kúpiť kávu.